Predstavte si niečo bez rizika, konzervatívne a každý mesiac by vám to prinášalo peniaze bez toho, aby ste museli pohnúť čo i len prstom na nohe. Čože? World Global Network predstavuje novú revolúciu World Energy, spojenie energetiky a sieťového priemyslu. Niečo, čo tu ešte nebolo. Mladá spoločnosť, ktorá zalistuje svoje akcie na londýnskej burze a po 2 rokoch má viac ako 300 000 členov, chce pomôcť zmeniť našu planétu. Máte šancu stať sa producentami čistej energie. Možnosť, ktorú doteraz dostávali iba veľké korporácie. Prečo sa tak World Global Network rozhodla? Obnoviteľné zdroje energie stúpnú do roku 2020 o viac ako 85%. 8,3 miliardy obyvateľstva do roku 2030 spotrebuje stále viac a viac energie, z toho najviac novorozvíjajúce sa ekonomiky, ako je India a Čína. 184 krajín sa rozhodlo podpísať Kjótsky protokol o využití a podpore zelenej energie. Neuveriteľná príležitosť. Stan sa aj ty úspešným podnikateľom a vlastne aj ty elektráreň, ktorá bude postavená v jednej z krajín, ktorá je členom Kjótskeho protokolu a krajín, kde je podporená zelená energia dotáciami. Každá elektráreň je rozdelená na 5000 akcií a ty môžeš vlastniť jeden panel, ktorý ti bude prinášať peniaze. Hmotný majetok, ktorý prenajmeš a ktorý ti bude zarábať. Ak jednu elektráreň dokončíme, začne sa stavať ďalšia. Projekt bez limitu. World Energy chce postaviť viac ako 200 elektrární. Cena za vašu akciu sa bude priemerovať zo všetkých postavených elektrární. Výnos sa odhaduje na 15 až 20% ročne. Že bomba? Jednoduché a bez rizika. Ak sa ti tvoje PowerShare nebude páčiť, po 12 mesiacoch ho od teba spoločnosť odkúpi späť, alebo ho predáš komu budeš chcieť v našej platforme. Stále máš obavy niečo ponúkať a tak si privyrobiť? Prichádza tvoja šanca obchodu bez rizika. Podiel sa s priateľmi a získaj finančnú slobodu. Ešte čakáš? Pomôž aj ty zozelenieť našu zem a pomôž jej znova dýchať. Zároveň si zabezpeč svoj život a pomôž aj ostatným žiť bez strachu z budúcnosti. Nečakaj, zavolaj hneď k tomu, kto ti poslal toto video. Kto už toto nepochopil.